Záber číslo 4 s názvom Trápna chvíľka. Sme v Borinke a nudíme sa, lebo Adrián išiel s kamarátmi na kofolu. To bola rodina. My tu pozorujeme. To nebola rodina, to boli priatelia. Hej? Všetci ako ty to. Trápna chvíľka. Dosť trápna chvíľka. Sme zúfale. Ani sa nás rozprávali. O nás? Hen tam, ty tam, no. Niekto sa o nás rozpráva, to je trápna chvíľka, tomu sa fakt hovorí, že trápna chvíľka. Naše bicykle prežívajú trápnu chvíľku, my prežívame trápnu chvíľku, však oni, kde si, tam si. A celé je to tu jednoducho trápne a Čudné. bohužiaľ ide auto, ktoré tiež práve prežilo svoju trápnu chvíľku, lebo zavočilo do trápnej zákruty. A za chvíľu bude ďalšia trápna chvíľka, lebo